všimnite si, hneď za to prišlo od Európskej komisie konanie proti Slovensku. Za to, čo máme vo vlastnej ústave. Pani Kolíková v tomto spore stojí na druhej strane. Obhajuje model, v ktorom sa čoraz viac rozhodovania presúva mimo Slovenska. A povedala, že o svojom postoji chce presvedčiť aj ďalšie opozičné strany. Ak je toto skutočne politický program SAS, potom ide doslova o protislovenský program, v ktorom sa do Slovenska má stať krajina bez vlastného názoru, bez vlastnej vôle a bez práva rozhodovať o kľúčových otázkach svojej identity. Krajina, o ktorej budú rozhodovať úradníci v Bruseli či Luxemburgu, pokojne aj v rozpore s tým, čo si myslia občania Slovenskej republiky. Niekto teda povedia nahlas pred voľbami, aby ľudia vedeli, o čom rozhodujú. My nikdy nebudeme súhlasiť s tým, aby sa našej opozícii podarilo vygumovať národnú identitu Slovenskej republiky. Európska únia je náš priestor a chceme v nej byť, ale ako únia suverénnych štátov. Presne tak, ako sme sa dohodli pri vstupe. Každý z nás by si mal odpovedať na jednoduchú otázku.